Určite si nenechajte ujsť špeciálny prázdninový mixer extra, pretože my sme vyrazili s kamerou do tábora H plus H pri Friedlande nad Ostravicou a okrem napríklad Alžbietky alebo Michala tu vystúpal aj Michal David. A bolo to tu celé určite hrozne super. A títo ľudia, všetci sa navzájom hrozne zaujímavo zdravia. Takto.